Čaute, motorajďáci, vitajte pri najnovšom videu z kategórie Editorial. Tohto roku som nejako, táto sezóna bola fakt šialená a nejako veľmi som si nenašiel čas na to sa vám takýmto spôsobom prihovoriť. Predsa len tá vec, ktorá sa nám tu zjavila, tak nám poriadne zamiešala všetky karty a všetky naše plány. A nevedeli sme, ako bude fungovať svet, ako budú fungovať motorky, kde a ako budeme môcť jazdiť. Však nakoniec v tomto čase jesennom som mal v pláne sa túlať niekde v Laose a v Kambodži a nakoniec to dopadlo tak, že som tohto roku nebol ani pri mori dokonca. Takže celkovo to naše cestovanie, naša jedna z hlavných zábav, čo sa týka motoriek, nám bola hodne narušená. Poďme si ale zhrnúť, čo sa teda udialo od posledného editoriálu, ktorý som natáčal ešte v apríli. Tak ja si ešte užívam tieto pekné jesenné dni, napriek tomu, že to počasie bolo častokrát škaredé a upršané, medzi nimi sa dajú nájsť dni, ako je tento, že je naozaj, naozaj krásne a oplatí sa vybehnúť na motorku. No ale poďme k tomu začiatku tej sezóny, naozaj som nevedel čo ako bude, ale hneď zo začiatku prišli parádne šupy, už som spomínal a videli ste test Fireblade a následne prišiel, keď som do Bystrice skočil otestovať nový Tiger 900 Rally Pro. Bol to v plnej výbave a motorka zameraná do terénu. S ňou som si to parádne užil a hneď za ňou prišla Kawasaki ZH2. Čo povedať? Už H2 kompresorom poháňaná motorka bola šupa, dielo, úplne šialenstvo a oni do toho naháča ešte prerobili prevodovku, skrátili tam tie prevodové stupne. A s tým kompresorom to išlo neskutočne. To bola motorka, že som bol naozaj rád, podobne ako Fireblade, a že som to vrátil a že aj motorka bola v jednom kuse, aj ja. A že jednoducho, že to dobre dopadlo. Následne sme sa venovali aj bezpečnosti. Tento seriál som mal dlho v pláne, tak som rád, že tento rok som si na to našiel nejakým spôsobom čas a pripravili sme viacero videí o bezpečnosti. Začali sme dôležitými vecami, prečo je, aký je zmysel 50-ky v meste, napríklad z hľadiska brzdnej dráhy, krízové brzdenie, porovnanie brzdenia iba jednou brzdou oboma, respektíve iba zadnou, iba prednou oboma, priamo na jasnej ukážke, aby ste si to mohli predstaviť, a samozrejme dôležité veci ako krízové vyhýbanie sa prekážke. Následne pokračovali aj naše testy a znova sa pritrafili chuťovkové motorky, ktoré som si chcel dlho vyskúšať. Himalayan 410 Royal Enfield, parádne zväzenie. Za ňou prišiel V-Strom 1050, motorka, ktorá je hodne ako keby stojí v tieni a teraz, a pritom je akože fakticky, že famózna, a teraz aj s tým dizajnom bigovým si myslím, že výnimočne vyčnieva. Potom vlastne už ten COVID uradoval v plnom znení, už sa zatváralo, už sa nedalo cestovať a všetko možné, tak vlastne prišiel nápad, ako vyskúšať CBčku a vznikol nádherný projekt, ktorý som si toho roku užil krížom krážom po Slovensku v sedle CB500X. Krásne, dlhé video, navštívil som všetky rohy Slovenska, dokonca najvyšší, najnižší bod, respektíve vďaka Lukášovi som šiel na Lomničák. Takže úplne, že parádny zážitok a perfektné video, pri ktorom som spoznal mnohých z vás a s vami som takisto jazdil a poukazovali ste mi tie zaujímavé miesta. Mimochodom, dnes som tu s Jančím, ktorý práve v tomto videu ma sprevádzal po Slanských vrchoch a mimochodom, tamto za mnou sú znovu Slanské vrchy a aj na tomto mieste som znovu vďaka jemu. Takto sme pokračovali, priniesol som video z kategórie MR Šupa, takže parádne zväzenie, ktoré bolo naozaj len o zábave a nebolo žiadne pracovné. S chalanmi zo Slovak Forelli týmu som sa pridal a išli sme si zajazdiť do Maďarska na piesky, takže jeden z mála mojich výletov za hranice Slovenska. V tom čase tie hranice fungovali, boli otvorené, bolo to bez problémov, takže to bolo naše pieskové jazdenie. Pokračovali sme ďalšími testami CF Moto 650 GT. Postupne teda začíname testovať, prichádzajú do Európy aj tie čínske motorky, tak toto bola jedna z nich. Hneď za ňou prišla na riad úplná legenda motorkárska, Yamaha FR 1300.
Ultimate Edition, to je motorka, ktorá aktuálne končí svoje účinkovanie vo svete a vlastne posledný rok je posledná možnosť si túto motorku zakúpiť. Yamaha nemá v pláne ju preniesť vlastne do čias normy Euro 5, ktorá začína budúci rok. Pokračovali sme rubrikou MR-typy a znova tou bezpečnosťou do našich rúk sa dostala vhodná motorka na háčik CB650R a na ňom sme sa venovali zatáčaniu ako ideálna motorka na ukázanie niečoho takého. Takže sme si v štyroch videách povedali o zatáčaní z hľadiska bezpečnosti, o tom, ako rozmýšľať, ako predvídať, potom samotnú techniku zatáčania, potom techniku zatáčania s vysadaním, klopením, s pomocou vysadania až po teda dať si to koleno, ktoré je pre mnohých takým veľkým lakadlom, kde som ukázal, že na to vlastne nepotrebujete ani veľkú rýchlosť, ani nutne ísť na okruh. Ale že je to veľmi, veľmi dobrá technika. No a na záver sme si povedali niečo aj o countersteeringu. Celkovo tieto videá mali slušný ohlas. Ja vám ukážem vyhrať odtiaľto. Pod nami riečka Olšava. Celkovo tieto videá mali slušný ohlas a veľa sa aj diskutovalo, čomu som nakoniec veľmi rád a mnohí ste mi písali, aby sme v týchto videách pokračovali. Po tomto období prišiel čas aj na nejakú tú akciu našu. Dvakrát preložené, rušené všelijako akcie. Nakoniec sme zorganizovali preteky Motorrad XL Enduro Rally v Tuhrinej, v Slánskych vrchoch. Veľmi úspešné, veľmi dobré a nakoniec som bol veľmi rád, aj keď to stálo strašné množstvo úsilia tohto roku, aj kvôli bujnej vegetácii a podobne, a nakoniec to bolo dosť aj rozmočené a blatisté tohto roku, ale tie vaše pozitívne ohlasy ma jednoducho nabili pozitívnou energiou a nakoniec to boli vlastne jediné preteky z nášho seriálu. Dosť to odobralo času a energie, ale myslím si, že to stálo za to. Tak sa dostávame k ďalším testovačkám. Prišlo na čas na radu malé vlča Benelli Leoncino. Motorka, ktorá ma strašne bavila, strašne som si ju užil. Veľmi maličká, nenáročná, nízke sedlo, strašne hravá a strašne rád som s ňou jazdil aj každý deň a mal som ju pomerne dlho. Za ňou prišla ďalšia čínska záležitosť, a to Zontes. Úplne ešte pred rokom som ani netušil, že niečo také existuje. Za veľmi priaznivú cenu, veľmi, veľmi zaujímavá malá adventúra. No a to už sa schylovalo pomaly v jeseni. Objavila sa prvá R18 Bavorák tu v Košiciach, tak som o ňom natočil to prvé video a už teraz vám môžem povedať, že už mám túto motorku aj otestovanú. Celkovo som si na jeseň pripravil ešte ďalšie asi 5-6 vecí, ktoré potrebujem zostrihať, a tak viac menej schválne som si ich odložil, takže máte sa ešte na čo tešiť. Okrem nej sme si boli zajazdiť na okruhu na Fireblade, to sám som sa veľmi tešil. Mal som v pláne si to vlastne užiť s Mirom, Lakým Slobodom. Žiaľ, on mal len pár dní predtým tú svoju nehodu. Takže teraz viem, že už je v poriadku, že už sa pomaly zotavuje. Takže verím, že sa s ním vidíme pri ďalších cestoch v budúcnosti. Napriek tomu, že to Motorrad Enduro mi dalo zabrať, tak som si ako keby nedal pokoj. Viacerí z vás sa ma pýtali, či nebudem Motorrad Stredko. Tak znovu v netradičnom termíne až v septembri. Znovu sme to stihli, stretla sa parádna partia, dokonca dvora v Košiciach, a perfektne sme si užili aj Motorrad Stredko v netradičnom termíne, ale myslím, že o to zaujímavejšie. No a po Motorrad Stredku sme zverejňovali ďalšie chuťovky, a to test Moto Morini Super Scrambler. Neskutočná motorka a v podstate taká záležitosť, ktorú úplne nenájdete na každom rohu, vlastne odtedy som tú motorku ani nevidel, a za ňou prišla dlho očakávaná záležitosť, na ktorú som sa tešil, a viac menej som ju otestoval ako prvý na Slovensku, a toto video som vám veľmi rýchlo priniesol, a to bola Java 300 CL indická. To video samozrejme podľa očakávaní má strašne veľa videní aj dnes, takže za to ďakujem. Potom som pripravil vlastne ešte, už počas toho Motorrad Stredka som mal k dispozícii jednu tiež malú nenápadnú motorečku Hondu Rebel. Na nej som absolvoval aj celé Motorrad Stredko a takisto som ju mal dlho a takisto som si z ňou užil kopu srandy. Nie je to tá Cruiser, nie je úplne taká kategória môjmu srdcu, by som povedal, úplne najbližšie, ale Rebelka ma svojím spôsobom neskutočne baví tým, že aká je malá a aký má v podstate športový motor, že to
že je tam ten cruiserový posed, je tam to nízke sedlo a pritom sa na tej motorke viete fakticky veľmi, veľmi dobre zajazdiť. No, toto video je vlastne teraz jedno z posledných, ktoré je publikované na Motorajde. Ako vravím, tie ďalšie chuťovky som si odložil. Ja som mal nejaký ten deficit toho pretekania tohto roku, tak som ešte na záver tiež takú mimopracovnú záležitosť do kategórie MR Šupa zahrnul to, ako som si bol vyskúšať kantrač Budimíry na svojom GS-u, takže na fakt veľkej ťažkej motorke. Pre mňa super zážitok, ja nemám čo dodať. Žiaľ, hneď ten ďalší pretek už bol kvôli korone zrušený. Ja osobne si myslím, že na tej kasovi som nebol posledný krát a budem veľmi, veľmi rád sa tam pôjdem pozrieť aj v budúcnosti. Čo sa týka tých ďalších vecí, čo som spomínal, máme nachystaný, máme veci, ktoré máme natočené, je teda spomínaná R18, môžete sa tešiť na dva Indiány, vrátane FTR-ka z 1200 Rally a Challengera, môžete sa tešiť na Triumfa Rocketa 3, takisto motorka, ktorá vynikajúce, vynikajúce jazdenie. Máme ešte niečo od Ducati, a ešte jedno CF Moto, takže tých motoriek tam zopár bude a tohto roku sme trošku zanedbali kategóriu MR History, takže tu mám prichystanú ešte jednu záležitosť, ešte nie je natočená, ale malo by sa to udiať v najbližších dňoch a poviem vám len, že to bude jedna 6-valcová legenda. Toľko teda odo mňa pre toto video, pozdravujem vás z nádherného okolia Košíc. Košice sú týmto smerom, Slánske vrchy tam. Užívajte si teda krásne jesenné dni a verím, že nás ich čaká ešte dosť. Motorky ešte nezimujeme, jazdiť budeme. A mne sa ešte núka, a je to dosť možné, že niektorú z noviniek roku 2021 otestujem ešte v tomto mesiaci. Takže ešte možno toľko môžem prezradiť. Teraz aktuálne, vlastne, keďže sa zrušili aj všetky výstavy, tak prebiehajú vlastne všetky možné predstavovačky online, takže ako dobre viete, teraz sa oplatí sledovať Motorajde aj na dennej báze, aj keď to nie sú videá, ale články tam pribúdajú doslova každý deň a môžete sa dozvedieť o tých novinkách na rok 2021. Tie všetky značky si to dávkujú postupne po takých malých kúskoch, odhaľujú to, takže toto sledujeme a na tomto makáme každý deň. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Majte sa pekne. Pozdravia závia. Čauko.